Finalista číslo 7, miesto tradícií. K lipe v dedine Mokrý háj sa viaže povesť o slepej dievčine, ktorej stará žena poradila, aby si vodou zo studničky za dedinou omývala oči a pila ju. Za pár mesiacov dievčina opäť videla. Miestna zemianka preto dala pri studničke postaviť kaplnku, ktorá sa odvtedy nazýva Očanská, a zasadili pri nej túto lipu. Ku kaplnke sa robili cirkevné procesie i tradičné zarážanie hory. Zvyk, kedy hrozno vo vinohradoch bolo už takmer dozreté, a aby mohli strapce v pokoji úplne dozrieť, nesmelo sa do vinohradu vkročiť. Lipa dodnes predstavuje pre Mokrohajčanov významné a obľúbené miesto.